Najvyšší kontrolný úrad ukončil kontrolu zabezpečenia služieb kompy medzi prístavmi Vojka nad Dunajom a Kyselica. Preverenie kompletného procesu ukázalo celý rad nedostatkov v činnosti orgánov vodohospodárskej výstavby a tiež netransparentné rozhodovanie. Absentuje aj riadne fungovanie kontrolných mechanizmov, keď vnútorná kontrola ani dozorná rada v tomto štátnom podniku sa službami kompy a plnením zmluvy vôbec nezaoberali. Kontrolóri konštatujú, že došlo k viacerým pochybeniam a zmluva o službách kompy je pre štát nevýhodná. To ukazuje aj postupné navyšovanie cien za služby kompy s každou novou zmluvou. Najvyšší kontrolný úrad ďalej upozorňuje na vážny systémový problém pri financovaní tejto bezodplatne poskytovanej služby. Odporúča Ministerstvu životného prostredia, aby požiadalo vládu o systémové riešenie financovania prepravy Vojka Kyselica.